Fanúšikovia bojových športov sa môžu tešiť na pokračovanie úspešného podujatia Olim Gym Fight Night 2, ktoré ponúkne zápasy v Muay Thai K1 boxe a poprvýkrát aj v MMA v podaní domácich zápasníkov z Olim Gym Šala a taktiež predstaviteľov európskej špičky vo svojich váhových kategóriách. Návštevníci uvidia 14 zápasov až 3 zápasy na 5 kôl. Mená ako Michal Halada, Lukáš Mandinec, Michal Tomko, Daniel Hromek, Tomáš Tadlánek či Nikola Todorovič sú zárukou tej najvyššej športovej kvality. Podujatie sa uskutoční 18. novembra v športovej hale Strednej priemyselnej školy chemickej v Šaliveči.